Brat, ktorý tu mal dnes stáť, nečakane ochorel, takže ho zastúpim. A vybral som text, ktorý je asi pre väčšinu, ak nie pre všetkých, dosť známy a už ste ho asi viackrát o ňom počuli. Čo myslím, že nemusí byť na škodu, pretože väčšinou problém nie je ten, že by sme potrebovali počuť nové veci, ale potrebovali by sme tie veci, ktoré sme prijali a porozumeli, ich konať. Páči sa mi ten obraz že bol raz taký zbor kačíc a išli tie kačky na bohoslužby pravidelne každú nedeľu. Ako začínalo, tak ako sa blížili do zhromaždenia, do kostola, tak ťap, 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 ťap. Prišli, sadli si do lavíc, prišiel brat kazateľ Gunár či Káčer a hovorí, vy sme kačky, my môžeme lietať, nemusíme len chodiť. A kačičky počúvali, haleluja, my môžeme lietať. Skončili bohoslužby a kačičky išli ťap, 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 ťap. A ako to naši bratia Češi hovoria, kázaní sa líbilo, vše zostalo, jak bylo. Potom doložíme titulky, preklad, keby niekto nerozumel. Mojou túžbou je, aby aj ten dnešný deň to nezostalo tak, že tak ešte bol by som rád, keby sa to líbilo, ale aby to nezostalo len pri tom, že sme niečo vypočuli, možno nejakú pravdu prijali, ale pokračovali ďalej v tom, ako sme žili doteraz. Božie slovo hovorí, to ešte nie je ten text, v Židom 4.12. Božie slovo je živé, účinné, ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč, preniká až po oddelenie duše a ducha, klbov do špiku a rozsudzuje túžby a úmysly srdca. Toto je, čo robí Božie slovo. A predtým, ako prečítam tie dva verše, chcem sa ešte modliť. Prosím, skloňme svoje hlavy k modlitbe. Pane Bože, ďakujeme za to, že máme vo svojich rukách Tvoje slovo, že máme vo svojich rukách Bibliu. Ďakujeme za to, že Tvoje slovo je živé a účinné aj dnes. Ďakujem za to, že Tvoje slovo hovorí do našich životov a tak prosíme o Tvoju milosť, aby sa to tak dialo aj dnes. Aby si tak Tvojim slovom tak rozdeľoval tie veci ducha a duše, aby si tak Tvojim slovom tak ukazoval a odhaľoval tie úmysly našich srdc a aby si tak pracoval a hovoril ku nám. Amen. Ten text, ktorý by som chcel prečítať dnes, je Židom 12. kapitola, prvé dva verše. Zároveň bude premietnutý, možno nie všetci máte Biblie, neviem, či sa to bude dať čítať, tie slová znejú takto. Môžeme ostať sedieť pri čítaní. Preto aj my, obklopení takým veľkým zástupom svedkov, odhoďme všetkú príťaž a hriech, čo nás opantáva, a vytrvajme v behu, ktorý máme pred sebou. Upierajme zrak na Ježiša, pôvodcu a završavateľa našej viery. Toľko z Božieho slova. A téma, Bože, ďalší obrázok, téma toho dnešnej tej myšlienky alebo tej kázne dnešnej je beh života. Tak neviem teda, ako je to s vami. V niektorých krajinách vidieť, že proste mnoho ľudí behá ráno, cvičí a podobne. Neviem, pozerajúc na vás, koľký z vás behanie patrí medzi obľúbenú činnosť. Teraz nemyslím len dobehnúť na autobus, ale proste tak nejak pravidelne behať. Ja sa teda priznám, že teda behanie nepatrí, ani nepatrilo do mojich obľúbených činností, a zvláštne beh na dlhé trate. Stále mám v hlave, stále myslím na to,
ako mi ostalo, utkvelo mi v pamäti, keď som chodil ešte na ZDŠku, a to už bolo veľmi dávno, že sme chodili do parku mestského a tam sme behali nejaký, okruh. A nebolo to veľmi obľúbená činnosť. Vyštartovali sme ako celá trieda, bežali, chvíľu to bolo OK, ale potom sme už začali strácať dých, lápať proste po dýchu, no ale muselo sa dobehnúť, tak nejako sa chytil ten druhý dých a dobehli sme do cieľa. V duchovnej oblasti každý z nás, každý kresťan, či si to uvedomujeme alebo nie, bežíme, a dokonca nie je to nejaký šprint, ale bežíme na dlhé trate. Bežíme ten závod, ktorý je pred nami. A možno v tom behu, podobne ako ja v tom parku, že už aj strácame dých, možno strácame chuť už ďalej bežať, ale aj v tom dnešnom slove sme povzbudzovaní, aby sme pokračovali ďalej, aby sme bežali ďalej. Neviem si predstaviť beh na maratón 42 kilometrov, ale mali sme tu medzi sebou raz jednu sestru z Ameriky, ktorá behala aj maratón a ona spomínala, že raz na tej ceste sa jej podarilo na tom behu, že spadla, aj sa poudierala a už myslela, že je koniec. Nakoniec ju povzbudzovali ľudia a dobehla ten beh viery. A my sme slovami toho dnešného textu povzbudzovaní, aby sme bežali ďalej svoj beh viery. No a pozrime sa na ten text. Môžeme pekne po rade ísť. Tam na začiatku je napísané, že máme taký veľký oblak svedkov okolo seba. Dúfam, že to je pre nás povzbudením. Chcem ťa povzbudiť, že v tom behu, v ktorom si, nie si sama, nie si sám. Máme tu veľký oblak svedkov, ktorý nás povzbudzuje a hovorí, pokračuj ďalej, nevzdávaj sa. My sme svojho času chodili k jednému známemu na dovolenku do Talianska, do Neapolu a tam v Neapole majú takýto štadión, myslím, že sa volá San Paolo, 60,000 ľudí sa do ňoho zmestí. A v tom čase tam hrával Marek Hamšík, toho asi poznáte, takého fotbalistu nášho. A tak nestretli sme sa s ním, tu je fotka, že teda ja som bol len sa odfotiť na tom štadióne, ale a niektoré štadióny sú úplne ešte aj väčšie, hej, že to nie je akože najväčší. A teraz si predstavte 100,000 divákov a vy ste tam dole a tí vás povzbudzujú a kričia a ideš do toho. Musí to byť proste veľký adrenalín a úžasná proste sila. A podobne aj my máme okolo seba veľký oblak svedkov, ktorý nás povzbudzuje. Mirka, nevzdávaj to. Zuzka, pokračuj ďalej, bež, ťahaj, bojuj ten dobrý boj viery. Tam bolo napísané taký, môžeme ďalší obrazok, taký veľký oblak svedkov. Aký? Keby sme pozreli kapitolu predtým, Židom 11, tak tam celá 11. kapitola vymenováva hrdinov viery. Píše sa tam o Abelovi, Enoch, Noé, Abraham, Izák, Jákob, Mojžiš, Rachab, Gedeon, Dávid, Samuel, proroci, mnoho bezmenných hrdinov. Všetci títo, celý tento oblak nás povzbudzuje, aby sme bežali ten beh viery. Vybral som len 3. Noé. Besiedke možno to teraz preberajú, neviem, čo majú tému. Predpokladám, že väčšina z vás pozná ten príbeh, nejdem do detailu, ale len to z toho vyberiem, že Noach alebo Noé žil v čase, keď všetci ľudia okolo neho, ale nie len okolo neho, ale na celej zemi, to môžem prečítať, 1. kniha Mojžišova 6. kapitola, 5. verš,
Keď Hospodin videl, že ľudská zloba na zemi je veľká a všetko zmýšľanie ľudského srdca je ustavične naklonené len k zlu, tak proste žil v období, keď nie len tí ľudia okolo neho, ale všetci ľudia boli skazení a tam sa píše, že všetko, čo rozmýšľali, bolo len zlé. My možno, že niekedy máme dojem, že ako sú voči nám nespravodliví, ako nám tento alebo táto ublížila alebo ublížil. A tu boli všetci skazení a netrvalo to len týždeň, ale 120 rokov. 120 rokov kázal verne a napriek tomu ostal verný a spravodlivý. Neviem, čím prechádzaš. Možno Noach alebo Noé ti môže byť povzbudením, keď čelíš nejakej možno nespravodlivosti. Ďalšia osoba bol napríklad Abraham. Znovu veľmi známy príbeh. Pán Boh mu zasľúbil, budeš mať syna. Už mu ťahlo na 100. No to by ešte možno nebolo až také, ale manželka 90. Takže to už z ľudského hľadiska bezvýchodisková situácia, nie je riešenie. On napriek tomu dôveruje Hospodinovi. My asi ani zďaleka sa v takých bezvýchodiskových situáciách nenachádzame. Abraham nám môže byť povzbudením. Alebo Dávid. Toto sú také veľmi známe, som vybral, lebo určite všetci poznáte. Maličký Dávid ide bojovať proti Goliášovi, možno dvakrát vyšší, trénovaný vojak, zabijak. A Dávid ide len s prakom, ale s dôverou živého Boha. Keď pozrieme na toho malého Dávida, tiež môžeme byť povzbudení v tom našom životnom zápase bojovať ďalej. A niekedy tie naše problémy musíme si priznať a prekážky, že v porovnaní s tými biblickými sú veľmi malicherné. Takže to prvé povzbudenie je, že máme veľký oblak svedkov okolo seba. Sú to ľudia, ktorí nás predišli do večnosti a ktorí už dobehli do cieľa. A títo všetci nás povzbudzujú v tom našom závode. A tak chcem ťa povzbudiť, pozri sa teraz na ten štadión okolo a možno tam nájdeš niekoho, kto teba osobne povzbudzuje. Možno je to nejaký biblický hrdina, možno sú to tvoji rodičia, možno starí rodičia, možno nejaký brat, sestra. Boli to ľudia ako my, ale tým, že dôverovali Bohu a boli poslušní, zvíťazili. Takže toto je to prvé povzbudenie z toho textu. A pokračujeme ďalej v tom texte. Tam je potom napísané, zložme každé bremeno. Keď si zoberiem tú alegóriu s behom, tak je zrejmé, že keď ide niekto bežať, napríklad maratón, tak nezobere na seba plný ruksak skál a neviem, ťažké topánky a vrece cementu ešte na plece. Možno, že tak trénuje, aby proste zvládol to potom, ale keď beží, tak zloží všetko, každé bremeno, zloží proste všetky veci, ktoré by im bránili. Ale v živote sa častokrát podobáme takému bláznivému pretekárovi. Že sa vlečieme s tými svojimi bremenami. To sa nedá nazvať ani beh. Ani chodiť nevládzeme poriadne pod tým. A Pán Boh nás vyzýva, uvaľte každé bremeno na mňa. A častokrát možno my sa trápime a znepokojujeme, ako keby sme nemali Pána, ktorý je nad tým všetkým. Tak som rozmýšľal, že čo by mohli byť také bremená. Zopár som ich tam napísal, sťažovanie, reptanie. Vieš, čo je to reptanie? Dobre, myslel som si. Dal som tam reptanie, lebo to je v Biblii, ale to je také čudné slovo, to sa bežne akože nepoužíva. Takže v našej reči, ale reptanie, keď som si to včera pripravil, rozmýšľam, možno tam budú ľudia, ktorí nevia, čo je reptanie, tak som rád, že si mi to potvrdila.
A našiel som si to v slovničku, že to je frflať, hundrať, šomrať. To už vieme, čo je. Čiže reptanie a tam to bolo napísané, že reptanie je nespokojnosť, ktorú počuť. No viete, my môžeme byť aj vnútorne nespokojní, ale reptanie je, že frfleme, sťažujeme sa, sme nespokojní a zároveň je to aj hlas nevery. Lebo reptáme, sťažujeme sa, nespokojní sme, lebo prestávame veriť, že aj tým, čím prechádzame, Boh môže použiť na dobre v našich životoch. A tam bola taká pekná myšlienka, že reptanie z nás nevychádza kvôli problému, ktorý je niekde vonku. My si myslíme, že preto reptáme, lebo čo všetko zlé sa na nás deje, ale reptáme kvôli tomu, čo je v nás vnútri. Apoštol Pavel povedal, všetko robte bez reptania, to je napísané v liste, a píše to a má okovy na svojich rukách. Hej, proste, keby pozeral na okolnosti, tak mám jasné dôvody na reptanie, veď slúžim Bohu, verne mu slúžim, koľkých som priviedol ku Kristu a ja toto vo väzení, no proste, áno. A on hovorí, všetko robte bez reptania. Takže tie veci, ktoré nás ťažia, a Ivi nevedela o tejto téme, ale tiež spomenula, že povyhavedzujme zo svojich životov staré veci, môže byť napríklad nespokojnosť, závisť, uchovanie si zranenia od druhých ľudí. Joj, ten mi ublížil, ako mi ona ublížila. Neodpustenie, horkosť, lakomstvo, pýcha, falošnosť. To sú všetky veci, ktoré nás gňavia. No nedá sa bežať, keď proste furt len na to myslím, ako mi ten človek ublížil, keď proste len si spomeniem na neho a už mám horko v srdci a podobne. Tak chcem vás vyzvať, skúmajte, pýtajte sa Pána, či nie je niečo, s čím sa teperíte, čo je to bremeno, ktoré vás tlačí. Nedá sa bežať. A určite nie na dlho. Možno chvíľu, hej, ale proste, toto je maratón, v ktorom my sme. To nie je šprint tu na 100 metrov, že si zabehnem. Dneska možno to nejak predýcham, že som tomu neodpustil, ale dlhodobo sa nedá. A ďalšia vec, ktorá nás v tomto texte je napísané, zložme každé bremeno, ktoré nás ľahko obkľúčuje a potom zložíme každý hriech, ďalší text, ďalší slajd, hriech, ktorý nás ľahko obkľúčuje. Asi aj tie veci, ktoré som spomenul ako bremená, sú aj hriechy, ťažko sa to presne oddelí, ale hriech je niečo, čo sa zaplete do našich nôh a nevieme, môžeš asi ďalší obrázok, nevieme sa postaviť, posunúť ďalej. Takže keď to poviem s formou povzbudenia, ty nemusíš pokračovať s týmito svojimi starosťami, bremenami a hriechmi ďalej. Keď to poviem formou napomenutia, ty nemôžeš pokračovať ďalej so svojimi starosťami, bremenami, hriechmi. Možno si niekto povie, no, ja som už až taká, ja som už až taký. Ja s tým nedokážem nič urobiť, ja sa nedokážem zmeniť. Áno, máš pravdu. Ale Pán ťa dokáže zmeniť. Takže tá výzva toho textu bola zlož každé bremeno. Tam bolo napísané každé bremeno. Čiže nie je len to, ktoré nás tak dňaví, že už nevládzem poriadne ani dýchať, ale zložme každé bremeno. Nie len tie, ktoré sú priťažké. Už som to spomínal, že je to beh na dlhé trate, nie len nejaká krátka. V tom texte ďalej, keď čítame, nie len nejaký krátky šprint na 100 metrov, tak tam je napísané, že aby sme s trpezlivosťou bežali pred nami ležiaci beh o závod. S trpezlivosťou, no. Tak ako získať trpezlivosť? Keď som taký netrpezlivý. V tom duchovnom behu Jakub 1, 2, 3 hovorí: Bratia moji, majte z toho radosť, keď prídu na vás rozličné skúšky,
Veď viete, že vaša viera sa tak osvedčí a vedie vás k vytrvalosti. Tak toto nám pomáha. Keď prejdeme niektoré veci, tak naša viera je potom povzbudená, keď prichádzame do ďalších skúšok. A tam bolo napísané, že bežme pred nami ležiaci beh o závod. To znamená, že ten beh nie je behať hoci kde a hoci ako, ale že proste je pre nás určený ten beh. Pri pretekoch je to bežné, že zvyčajne sa vytýči trasa a zvyčajne všetci bežia tou istou trasou. Hovorím zvyčajne, lebo sú aj nejaké súťaže, kde to tak neplatí. Dakedy dávno bola taká reklama na nemenovanú minerálnu vodu v Budišku, že proste začal ten pretekár na bicykli to piť a tak sa proste do toho zaujal, že ani nezbadal, že zbehol z cesty a úplne išiel niekde inde. Beh, ktorý máme pred nami, ležiaci, nám určil Pán. Nie je to zhoda rôznych nejakých okolností, ale pre každého jedného z nás Pán Boh vytýčil trasu, ktorou máme bežať. On má svoj cieľ a našou povinnosťou je bežať pred nami ten ležiaci beh o závod. A posledná myšlienka, posledné povzbudenie je, že nám v tom pomáha ten druhý verš. Hľaďme na Ježiša Krista, nášho veľvodcu a dokonávateľa viery. Môžeme ďalší obrázok. V jednom preklade je to preložené tak, že bežíme s vytrvalosťou závod, ktorý Boh pre nás pripravil a robíme to tým, že pozeráme sa na Ježiša, od ktorého závisí naša viera od štartu do cieľa. Je veľa vecí, ktoré nás v živote môžu rozptylovať, aby sme zbehli z tej správnej trasy. A stratíme ten pohľad na ten nebeský cieľ, no kde sa môžeme pozerať? No môžeme sa pozerať na seba, to tiež je také, ako si predstavte, že bežia pretekári a teraz nejaká pretekárka tam pozerá, vytiahne zrkadielko, ako vyzerá, proste čím nemá make-up a tak ďalej. Proste to, keď súťažím, tak už to neriešim. Už keď som si make-up nespravil, tak už teraz to už nič z toho nebude. Proste má upretý pohľad na cieľ a ide. Ale my v tom duchovnom behu, my radi sa popozeráme na seba, či už pozeráme dozadu, a tam sú zase dva druhy. Buď človek pozerá na tie pády, zlyhania, trápi sa, čo všetko neurobil, alebo čo zle urobil. S tým sa dá vysporiadať. Ak si to vyznal Pánu Ježišovi, ak si prosil o odpustenie, nemusíš sa zaoberať tým a môžeš pozerať na Ježiša Krista a ísť dopredu. A zase bývajú iné typy, ktoré zase pozerajú dozadu a na svoje úspechy a proste vytešujú sa sami zo seba, akí sú požehnaní a šikovní a obdarovaní a podobne. Nič nie je, čo by nás mohlo doporučiť Bohu. A tam je napísané na jednom mieste, že naša spravodlivosť je ako ohavné rúcho. Takže tá výzva, ktorá je tu, hľaďme na Ježiša Krista, pôvodcu a dokonávateľ našej viery. Záver. Čo je prioritou v tvojom živote? Aké má životné ciele? Je to bežať ten závod, ktorý Pán pre teba položil a túžiš ho dokončiť dobre? Keď sú súťaže, tak väčšinou ide o to, že kto vyhrá. Kto je prvý, kto je druhý, kto je tretí, ešte sa to meria na stotiny a tisíceny sekúnd. V tomto behu viery tu ani nie je dôležité zvíťaziť. Ale dôležité je dobre dokončiť beh, dobehnúť. Apoštol Pavel na konci svojho života vyznáva,
Bojoval som dobrý boj. Beh som dokonal, vieru som zachoval. A myslím, že je tam ešte napísané, že je mi pripravená koruna v nebesiach alebo veniec slávy, ktorý Pán Boh pripravil všetkým. Je mojou túžbou, aby toto bolo vyznaním každého jedného z nás. Že bojoval som dobrý boj, beh som dokonal, vieru som zachoval. Páči sa mi ten obrázok, ako to vidíte, tam vlastne už je na tej záverečnej línii a dobieha k otcovi. Pán Ježiš tam má tie ruky prebité a drží korunu. Nech je to pre nás povzbudením, bez ohľadu na to, čím prechádzame v našom živote. Je to veľkým povzbudením, že máme okolo seba veľký oblak svedkov. Máme usmernenie, že zložiť to bremeno, ktorým sa možno tepšíme už hodne dlho. Výzva, aby sme vyznali hriech, ktorý nás obkľúčuje a bežali ten beh, ktorý je pred nami, hľadiac na Pána Ježiša, veľvodcu a dokonateľa viery. Tento obrázok mi pripomína sestru Zlatku z Lieviec, lebo nedávno sme boli na pohrebe Janka Ridega a ona mala vo svojom živote také pochybnosti, veľmi úprimná veriaca žena. Ako to so mňou bude, keď ja zomriem? Pôjdem ja k Pánovi a Janko ju navštívil a povzbudil ju a týždeň na to, necelý týždeň na to zomrela, odišla k Pánovi. A keď som bol na pohrebe, tak ten starosta tej obce hovoril, no a Zlatka tam mala tú oslavu, myslím, že 18 rokov mala jej vnúčka, tak pripravila tortu a zrazu tie jej posledné slova boli: čakáš ma? Už idem. Starosta neveriaci, on to proste tak nejak vysvetlil, že ten Janko ju už čakal v rohu a išla za ním, ale Zlatka bola pripravená a šla k svojmu nebeskému Otcovi. Tak, týmto som vás, bratia a sestry, aj seba, aj vás povzbudiť, aby sme bojovali dobrý boj viery, aby sme si znovu obliekli pretri, či čo sa to nosí? Dobrú obuv, aby sme zložili to, čo nás brzdí a pozerali na vzor Pána Ježiša Krista, ktorý je pôvodcom a dokonávateľom našej viery. Amen. Ďakujeme, Pane Bože, za to, že si nám dal veľký oblak svedkov, ktorí nás povzbudzujú na tej ceste a behu za Tebou. Asi by sme si vybrali niečo pohodlnejšie, možno by sme sa radšej vozili. A ďakujeme, že Ty máš iné plány a vieš, čo je dobré pre nás. Ďakujeme, že si pre nás vzorom, že môžeme sa na Teba pozerať, že môžeme hľadiť na Teba a prosíme o to, aby ten beh, ktorý si pripravil pre každého jedného z nás, sme dokončili dobre. Prosíme o tú milosť, aby sme mohli spolu s apoštolom Pavlom vyznať: bojovali sme dobrý boj, beh sme dokonali a vieru zachovali. A prosíme ťa, Pane, aj o tie dni, ktoré sú pred nami, aj ten zajtrajší deň a týždeň, aby sme tak boli vnímaví a citliví na tie veci, ktoré máš pre nás pripravené a oslavovali ťa zo svojho života. Amen.